Dnes vás vítam v podcaste Poď do ZUŠ. V prvom dieli máme našu bývalú pani riaditeľku Máriu Spišiakovú. Vítajte u nás. Ďakujem. Začínali ste v ZUŠke ako učiteľka. Prečo ste sa rozhodli byť tou učiteľkou? Ja som sa ani nerozhodla byť učiteľkou. Ja som sa proste tu dostala. Jednoducho život to tak pripravil. Život je úžasný, lebo on prihráva, on nahráva, on prihadzuje. A je to super, lebo je to také, až sa čudujem mnohokrát, že ako to tak môže fungovať, ale funguje to. Chvála Bohu, našťastie. A stretla som vo Zvolene presne moju bývalú, ani nie spolužiačky, o 2 roky staršiu kolegynku, akordeonistku, ktorá učila už vtedy v Detve. Chodila tam, neviem, 2-krát do týždňa. Z reči do reči som jej hovorila, že vieš čo, hľadám miesto učiteľky a proste, ale potrebujem to aj s bytom, aj s prácou, pre manžela je strojar. No, o týždeň telefonát, proste Detva potrebuje učiteľku huslistku, strojárne v Hriňovej. Hriňovčania strašne chcú mať ZUŠku, pretože ich to už omrza chodiť do Detvy stále so svojimi deťmi. Takže oni vytvoria podmienky, takže takýmto spôsobom. To sa stalo asi na konci júna. Za týždeň sme už boli tu, boli sme v Detve, teda najskôr pánu riaditeľovi sme išli a s ním sme išli už do Hriňovej, hneď do strojárni. A kým oni vybavovali zamestnanie môjho manžela, lebo je strojár, tak ja som stala pred závodom a pozerala som tie fantastické smreky, už teraz nie sú. A som bola hotová z toho, lebo takú krásu to sa nevidí jednoducho. To je láska na prvý pohľad. Akože oslovilo ma to mocne a už teda to bolo začiatkom koncom júna toto sa stalo. A koncom augusta, presne 29. alebo 30. sme sa už sťahovali do jednoizbového bytu. Od 1. septembra dostal manžel prácu, išiel do práce a ja som od 1. septembra nastúpila do ZUŠ Detva, ale nakoľko veľká silná požiadavka bola, aby aj tu ten učiteľ učil, tak ja neviem, či hneď myslím, že asi po roku. Už sa tu otvorila prvá trieda, bolo to samozrejme v základnej škole, takže deti sa doučili, myslím, že tretiaci to boli. Pani učiteľka, sme si podali ruky, nechala mi triedu otvorenú, vyvetrali sme otvorili okná, prišla pani upratovačka, pozametala popod mňa a ja som začala učiť. Takže bolo to úplne krásne realistické, nádherné, prekvapujúce, nič prichystané, nič umelé, život na ostro. A to je úplne super. A v koľkom ste začali učiť? 1979. V 79. Áno, v 79. roku. A myslím si, nepamätám si už tie roky, samozrejme, že veľmi presne, pretože jeden pán, veľmi veľký funkcionár, ktorý mal dosť veľké slovo a všetko to on tak viac menej aj zariaďoval, chcel tu mať klavír. Takže asi o 2 roky prišla tak zasa iba na pár hodín a na 2 možno dní učiť aj klavír. Takže pomaličky to takto narastalo. A až sa deti, stalo áno, toto. ale boli rodičia vďační, nemuseli cestovať s deťmi, nemuseli sa báť, ako zacestujú do Detvy z Detvy. Pravda, A bolo to tu, síce tu. v tej triede, ale rozumeli sme sa s pani upratovačkou. Všetko to bolo úplne, ja na to veľmi rada, na tie začiatky spomínam. Hej. A postupne sa to pribúdalo, potom už prišla napríklad po rokoch už, hej, ale nie hneď, že za rok, 2, ale prišla pani učiteľka Krahulcová napríklad, končila a chcela učiť akordeón, takže boli aj také, že ešte nekvalifikované pani učiteľky, medzi tým si samozrejme, že dorobila to vzdelanie, lebo tá práca sa jej páčila. A vystriadalo sa tu množstvo mladých, talentovaných, dobrých, schopných, ale aj starších kolegov. Takže tie deti pribúdali. Malo to dobrý ohlas, pretože hneď, ako som tu už len začala učiť a už som mala nejakú triedičku, že som teóriu učila, tak sme urobili prvý koncertík a to bolo teraz tam, kde
je teraz také oproti mesiarstvu Václavíkovmu, ten opustený, jedličky tam teraz predávajú a sklad tam majú. Karbar sa to volalo, áno. Tak tam bola taká sieň, to si ľudia na pohrebné hostiny prenajímali. Ale bola veľká dostatočne, takže tam doniesli klavír a už sa tam robili prvé koncerty pomaličky. Takže najskôr sme začínali v základnej škole, po obede sme tam učili, pani upratovačka medzi tým prišla, hoci kedy. A ja som si oddychla, ona mi porozprávala, čo nazavárala. A pokračovali sme ďalej, ale veľký záujem bol, deti sa hlásili, aj tých huslistov stále pribúdalo a po prvom takomto koncertíku, kde bolo úplne, akože v tom Karbare, naozaj, že bolo úplne plné, to mám fotku z toho a deti spievali vianočné piesne a uspávanku nejakú a každé si donieslo nejakú bábiku, macka oblečeného, to si pamätám. A boli krásni s mašľami vo vlasiach a chlapci, motýlika, neviem čo. Proste po tom prvom koncerte bol veľký ohlas a potom aj deti však rozprávali a im sa to páčilo, si myslím. Aj medzi spolužiakmi. No určite sa to rozhlásilo a oni začali potom prihlasovať, lebo už nemuseli s nimi cestovať. Takže takto pomaličky tie počty narastali a naoraz aj potom prišiel čas, kedy už ten počet žiakov bol taký, že už tu mohla vzniknúť samostatná pobočka. Takže sa podávala žiadosť, toto presne si nepamätám už ten postup, ale musela sa podať žiadosť, aj oznámiť na riaditeľstve detvianskom, že už teda by sme sa chceli osamostatniť. Takže to takisto to museli ešte vtedy na nie mestskom, ale obecnom úrade. Ešte nebola Hriňová, myslím vtedy, keď sa dávala žiadosť na Hriňová ako mesto. A v 96. už počet žiakov narástol, ktorý si už nepamätám presne. A vtedy už bol počet taký veľký, že sme sa už mohli osamostatniť ako samostatná zúška. Stále bol problém naozaj s priestormi, pretože sme z tej školy už potom sa museli vysťahovať, už to bolo veľa. Potom sme teda sa dostali šťastnou náhodou z reči do reči, zase to bolo k domu tichých, kde sme boli dosť veľa rokov. Takže tam sme boli, no a nakoniec zasa to bolo nejakým tým riadením, tu ubudlo v základnej škole, strašne ubudali počty žiakov, lebo boli predtým 3 až 4 triedy a zrazu populačný rast začal klesať a začala sa uvoľňovať budova. Takže bola troška bitka, bolo troška aj závisti, že proste potom to prisúdili nám, lebo naozaj sme mali ten počet taký veľký. Takže potom nám už schválili, prišiel dekret, vymenovali ma za riaditeľku, lebo tak som tu bola už vedúca pobočky, nemali koho, tak vymenovali mňa. Musela som si urobiť samozrejme, že špeciálne vzdelanie, aby som mohla riadiť školu. A tak pomaličky pribudali odbory. Velikánske šťastie bolo, že ako náhle sme dostali túto budovu, tak sa hlásili študenti z konzervatória z Banskej Bystrice a väčšina alebo veľa z učiteľov prišli ešte študenti konzervatória, čo bolo pre nás aj veľké šťastie, pre mňa veľká robota, pretože učiť sa neučiť tak, že prídem a viem všetko. Zväčša musím sa podriadiť aj disciplíne nejakej, samozrejme, že byť presný a všetko, mať nároky na žiakov a všetko možné. Tak za pochodu, ale fajn, mladí ľudia sú veľmi zlatí a ja som sa z nich veľmi aj prispôsobivý, niekedy aj tvrdohlavý, čo je normálne. Ale fajn, dobre, človeku proste pribudalo a aj tí mladí majú zase inú takéto tú interakciu so žiakmi, hej, že vedia to tak, proste sú im blízky, hej. Takže aj to bolo, ale proste narastali tie počty, narastali stále. Ale jedno mi bolo úplne totálne jasné, že ja chcem mať kompletnú školu. Že kompletnú zúšku so všetkými odbormi. A takže sme potom fakt naozaj pribudol tanečný odbor. Vlastička prišla, výtvarný odbor, ona učila dole na škole. Aj tu učila na tejto výtvarný odbor. Tak hudobný samozrejme. Hudobný som chcela mať kompletne, ktoré nástroje môžu byť. Ako náhle to len išlo naozaj, už som pozývala, už som lovila, že kde by, už aj kolegovia teda doniesli, že a tento by chcel učiť a tamten. Mnohí odišli, mnohí boli rok, pol roka,
3 mesiace, stalo sa všeličo možné, ale dalo sa to pokryť a naozaj tie odbory sa zrazu začali. A potom mi začalo byť úplne jasné, že my nie sme tu hodzaká škola, že my chceme mať okrem toho, že máme hudobný, mali sme už tanečný, mali sme už výtvarný, mali sme už potom aj literárno-dramatický a AMTčko som počula kdesi a hovorím si, tak toto budeme medzi prvými. My tu nebudeme na Hriňovej ako niekde, neviem kde. Proste naozaj, aj som oslovila jedného známeho, ktorý sa s touto technikou digitálnou hral už vtedy, neviedol AMTčko ani nič, ale vedel to. A potom, keďže už boli takéto krásne, nádherné odbory, už mal kto hrať, mal kto spievať, mal kto tancovať, tak si hovorím, tak nič, my musíme proste urobiť detský muzikál. To pokladám za veľmi dobrý nápad, pretože muzikál doniesol toľko užitku a toľko benefitov, pretože za prvé kolegovia začali medzi sebou spolupracovať. To bolo úplne o niečom inom. Deti sa zrazu poznali, že vôbec nerobilo problém. Priateľstva, tá robota a potom to malo veľký ohlas vo verejnosti. Keď sme dávali prvúčky taký muzikálik, ale to bola len taká ešte pretucha, to boli len také nejaké rozprávky, z rozprávky do rozprávky, to kolegyňa naša Hanka Hodulová nejako zhudobnila. A to sme ešte len tak pokusne robili a bolo to ešte len s klavírom a vtedy mi tá myšlienka prišla na že urobme muzikálovú tvorbu, nech sme prví na Slovensku napríklad. Také ambície som mala, že nech sme v popredí, že sme tu veľká budova, veľká škola, veľa detí. Takže ešte vtedy sa tento výraz tak nepoužíval. ale ohlas aj prvého muzikálu, prvý bol, neviem ani ako sa už volal, neviem čo, ale viem, že sme doňho robili, Vlastička robila tie kulisy, neviem, či si to už pamätáte vy, ale robila kulisy také domy maľované, také domčeky a bolo to olepené potom tuto, ako sa ide hore schodmi. Potom robila už druhé, ale prvé bol a ja som ešte, piekli sme perníky, takéto veľké srdcia, plot tam bol, to bol akože jarmok. A proste tam chodili, ešte bola taká nesmelá žiačka, mala nového psíka, keď som povedal, že psíka môže zobrať na javisko. Všetkými 4. Psík a všetkými 2. Ona aj so sestrou. A proste bolo to také ešte ten psík živý, deti poobliekané v takých dobových kostýmoch. No proste to nedýchali ľudia a zrazu začala aj muzika k tomu hrať. To ľudia nedýchali proste. A už keď sme videli, že proste čo to robí, potom sme mali jedný z prvého, čo to bolo, zase už si nepamätám, žiaľ. Jeden z prvých muzikálov bol tak, že mal 28 premiér. Akože sme chodili s nimi na 28 krát. Myslím, že netáram toto. To bol taký úspech, že školy si nás volali a nasadli sme do autobusu. Oni ten autobus aj zaplatili, kto chcel to mať. Vo Zvolenie sme boli. Ja už neviem, kde všade sme chodili. Proste to malo obrovský. A doteraz myslím si, že má to veľký, lebo tá kinosala je stále naprataná. Akože, škoda, že už sa nedá toľko, neviem, či sa nedá to už nechodí sa. No, ale ako fakt, že toto bolo paráda. Že splnil sa mi taký sen, alebo taká vízia o tej škole. Lebo som si hovorila, že toto nie je jedna moderná, a pritom tí mladí, áno, a proste tí mladí kolegovia, proste mnohých to chytilo za srdce, robia to doteraz a myslím si, že to robia vynikajúce. Ja sa teším, keď idem na tie muzikály. Aby som nepoprela prácu ostatných, ja myslím, že tie odbory tu fakt fungujú veľmi dobre. A len proste ďalej to držať tú kvalitu. Tá škola funguje, myslím, že tí žiaci stále a sú dobrí. A stále, keď vidím aj tú kvalitu, ako sa to vyčistuje, rídzi. A aj potom už tie ohlasy, že idú na konzervatórium, úspešní sú, vedia si založiť skupinu, hrajú. Je mi jedno, čo hrajú. Či hrajú ľudovku, či hrajú klasiku. Ale proste u nich sa uživotnilo to, čo škola zasiala. Tie zárodky, tie základy, to je veľmi dôležité. A myslím si, že a druhá vec ma veľmi teší, že keď sa aj stretávam už aj s bývalými, s dávnymi, starými absolventami, že ich to cizeluje ako ľudí. Že oni sú proste šľachetní, oni sú dobrosrdeční.
oni sú zapálení pre niečo. To už kde vidíš, že je niekto zapálený pre A čo niečo. robia takí absolventi dnes? No tak mnohí vyštudovali konzervatórium, mnohí vyštudovali vysoké školy, už oni začínajú, majú svoje skupiny mnohí. Mnohí si založili ľudovky. Aj viete, také známe. No jasné, povedať. Janko Plavucha napríklad, hej, môj áno. žiak. Teraz najnovšie ma prekvapil Roman Gombala, že si založil takisto kapelu. Mnohí hrajú v kapelách, mnohí učia. Proste ako vidíš, že to uživotňujú, že to je dobrá minca, ktorá sa hodila do ich života a že proste oni to zúrodňujú. Že to A šíria nebolo kultúru. nazvyš. A myslím si, že naozaj tá Hriňová sa stáva kultúrnejšia. Oveľa. Vidím to už aj na vzhľade, aj na správaní. Teraz na tých krásnych koncertoch, keď sú v kostole tie koncerty, to je radosť pozerať. To je proste ten kostol plný. To ľudí... Ozýva sa tým kostolom. To nie, že len, ale aj potom, aj keď stretávam a ľudia idú šťastní, idú usmiatí, idú uvoľnení. Čo viac potrebujeme? Čo v dnešnej dobe? Toto sa nedá kúpiť, toto sa dá len zažiť. Takže myslím, že je to silne zážitková záležitosť celá Zúška a so správnymi učiteľmi a správnymi postupmi, tak ja myslím, že veľmi skvalitňujú ten tú životnú náplň ľudí okolo. A to potom, aj keď ide človek taký krásny z koncertu, tak úplne ešte 3 dní to ja osobne prežívam mocne, že vytešujem sa z toho veľmi, že dobrá vec sa podarila. Keď by to tak vydržalo naďalej, keď by ten trend ostal taký. Toto si veľmi prajem. A ako ste si vtedy predstavovali budúcnosť tejto Zúšky? Presne takto Vtedy. som si, lebo mne to bolo jasné. Mne bolo jasná jedna vec, že ak Zúška, nech je to Zúška so všetkým, čo má byť, čo má mať. Hej? A ešte to široko ďaleko, ani v detve to ešte nebolo. Široko ďaleko nebolo. A ja som to už naozaj plánovala, ale cieľene plánovala. Nie, že akože poviem 4 vety pri pive, ale som to plánovala, aj som za tým išla. Aj som zisťovala, aj som hľadala materiály. Aj napríklad som hľadala ešte, teraz už to robí Miško, pán riaditeľ, ale hľadala som skladateľov hudobných, že čo majú, čo môžu poskytnúť. Proste, kde sa dalo, na ktorom poli sa dalo sondovať, tak som si to tak zistila. Mne to nerobilo problém, lebo za školu aj život. Ostatní sa mohli topiť, ale ja som teda za školu fakt. Akože tak som to vnímala. Tak sa mi to proste... Bolo to ako keby vaše také prirastlo k srdiečku. No tak nemôže to neprirásť, ja neviem. Čo bolo najťažšie na funkcii riaditeľky? No, tam bolo dosť veľa ťažkých vecí, pretože je to práca s ľuďmi. Práca s ľuďmi je vždy náročná. Aj zodpovedná, aj náročná. A nevždy som ja musela sedieť každému a nevždy sedeli ostatní mne, hej. Takže bolo treba riešiť aj niektoré veci, že človek si musel zavolať, museli sme sa stretnúť a povedať si na rovinu, že ako ďalej, hej. Napríklad niečo nebolo správne, nebolo v poriadku, to riaditeľ musí tiež riešiť. Musí veľmi hľadiť na medziľudské vzťahy. A možno, že mnohokrát treba veľkú citlivosť, aj taký veľký takt. To je dosť náročné. A nehovorím, že sa mi to vždy podarilo, ja si myslím, že si mnohí aj pofrflali na mňa. A to je v poriadku, tak to má byť. Alebo mi aj prišli povedať, čo si myslia. A to je tiež dobré. Či sa mi to páčilo, alebo sa mi nepáčilo. Ale myslím si, že jedno z úloh človeka, nielen riaditeľa, je sa aj posúvať ďalej a pomôcť aj tým ostatným, aby sa posúvali. A tiež, aby vedel aj prijímať tých iných a ich pohľady, ich názory. A presne táto pestrosť potom môže urobiť niečo veľmi dobré. Veľmi dobré. Takže ťažké bolo vždy, keď som musela niekomu povedať, že vieš, nie je to v poriadku a toto. A niekedy fakt, že bolo treba aj urobiť ráznejšie kroky a proste nájsť niekoho iného, lebo to nebolo v poriadku. Takže toto je práca s ľuďmi. V tomto je ťažká. A potom ešte, čo mi bolo ako učiteľke, veľmi ťažké, keď som mala dieťa zapálené pre nástroj. Strašne chcelo, ale proste to nadanie malo na niečo iné. A
videla som, že ako sa ono teší na hodiny, ako rado chodí, ale prišlo do určitého veku, keď už proste sa robia skúšky, keď už treba preukázať, čo som sa naučila. Pri všetkej snahe, to nehovorím si, že som bola 100%, hej. Nikto nie je. Ako učiteľka a musela som povedať, že vieš čo, ty si taký inteligentný, že proste máš úžasne veľké dary, ale presne tie husle sú také náročné, že tam buď ten tón chytíš čisté, alebo ho nechytíš a počuješ to, musíš to počuť. A keďže žiaľ to tak nepočuješ celkom, nemá to každý, alebo to má menšej miere, vo väčšej miere. Jasné, že nikto, ja za seba poviem, že áno, tak je to tak. Toto mi bolo vždy strašne ťažko a ešte niekedy, keď nemôžem v noci spávať, tak skutočne rozmýšľam ešte nad tým, hoci to je už dávno pase, že či som to ja správne robila, či som správne konala. Ešte stále proste mi toto bolo ťažké. A to je dobré, že sa pani učiteľka alebo pedagóg zamýšľa, že či to dobre učí, či to dobre robí. Nie, že si len odučí. To je jeho svätá povinnosť podľa mňa by malo byť, lebo má niečo vzácne v rukách. Má v rukách detí. Ich charakter, ich osud, ich zásah do života vlastne niekedy, hej. Takže To toto nie je formuje, sranda. ovplyvňuje. Toto je, áno. A toto nie je vôbec ľahké, je to náročné. Krásne, ale náročné. Lebo im to vie aj znepriateliť priam. Ten nástroj. Samozrejme, môže aj znechutiť. Áno, Stačí tým svojím niekedy zlé prístupom. slovo, alebo proste zlý postreh. A môže to veľmi zasiahnuť do toho života To malé dieťa. dieťa. No, aj veľké. Akože každý sme citliví na seba, hej. A toto naozaj, to si ja veľmi často spýtujem svedomie v tomto duchu, lebo pre mňa sú deti veľmi vzácne. Veľmi. Tako, hej. A aký bol najkrajší moment vašej kariéry? Ja si myslím, že tých krásnych momentov bolo toľko, že ja som vďačná za to, že som tu bola. Fakt som veľmi vďačná za to. To sa ani nedá vybrať, pretože každý deň niečo prinášal. Fakt, že niekedy fakt aj tie úsmevné veci také, to bolo takých krásnych zážitkov, to bol taký plný život. Ale na jedno si spomínam úplne, to ma vždy tak ešte doteraz dostať. Sme mali už pred koncertom a ja som zvykla deťom varievať čajky, keď prišli aj unavené, už z družiny, už od 4. po 5. Už také, tak som vždy mala čajk alebo cukriky niekde tam na stole. A už keď prišli také zničené, tak najskôr ako sa máš. A čo si robila? Oddychnutá si vládzeš, dá sa, posedíme chvíľku a tak. A už sme mali pred koncertom a to bola taká krásna malá žiačka, veľké hnedé oči. A už teda bolo asi tak pár minút do koncertu a hovorí: pani učiteľka, prosím vás, dívala sa mi takto do očí a hovorí: prosím vás, máte ešte ten antistresový čajík? Hovorím: no mám, tak si prosím uvariť. Ja som nemohla. Antistresový čaj. Hej, asi druháčka v škole, hej, antistresový čaj. A to je aký antistresový čaj? Tak akože čaj na nervy, hej, áno. ale mal, že antistres, mal nápis, Áno, hej. áno. A ja som si ho popíjala, však jasné. Ale ona vždy, že to už deti vždy po stole pozerali, čo tam je. Ale toto, keď si na to hoci kedy spomenula, čo myslel si, lebo a ešte ten taký dôverčivý, akože, a ešte s ňou som mala jeden krásny, prišla a veľmi ustarostený výraz tvári, že čo sa deje, že čo, povedz mi, že pani učiteľka, prosím ťa, ona mi ešte týkala, lebo bola malička, hej, to ma nevyrušuje, to bolo v poriadku úplne. Povedz mi, prosím ťa, ako je to s tým Ježiškom? Ako je to s tým Ježiškom? Lebo už určite rozmýšľala. No, tak som jej to vysvetlila. Nemusím to hovoriť, mám jej to hovoriť. A som jej hovorila, no vieš, no Ježiško, to sa tak oslavuje jeho narodenie, to sa pripomína. A ľudia z tej vďaky, že sme my dostali taký veľký dar Ježiška, tak si tiež dávajú na tú pamiatku, si dávajú darčeky. Vieš, takže Boh požehná tým rodičom, aby im deťom mohli kúpiť hračky. A keďže sú ešte celkom malé a nechápu to, tak nehovoria, že to je od Ježiška. Aj to v podstate je. A ona to pochopila a úplne vážny výraz, že už tomu rozumieš. A mala to jasné na celý život. Takže to boli také krásne príhody,
to bolo milión takých príhod. Akože to... Takže takto. No. Takže boli by ste ešte raz tou riaditeľkou v Zuške? Toto vôbec neviem, to ani nad tým nešpekulujem. Už proste je to za mnou. Aj som rada, že som už na dôchodku, už si treba aj oddychnúť. Ale každopádne neľutujem. Hej, neľutujem. Tá funkcia je náročná, ťažká, aj nevďačná. Aj nevďačná je. Lebo, vieš, myslíš to, no jasné, lebo mnohokrát urobíš, myslíš to úplne totálne na lepšie, vieš, a dostane správa zľava, vieš, že a čo to, takže áno, ale je to tiež normálne, prirodzené, treba to prijať a tak sa učíme jedni od druhých. No. Nikto nie je bezchybný úplne, a riaditeľ už to božne teda, to si musí uvedomovať každú chvíľu. Takže tak. Ale som sa nevyspala, mnoho noci bolo, že som riešila to sa... Takže bolo to náročné psychicky. Určite, že aj fyzicky, lebo však človek musel postihať svoju vlastnú rodinu a musel postihať aj tieto veci riešiť a nie vždy to šlo a boli také aj snahy o to, že zrušiť Zušku a to nebolo raz a to proste vedela som sa, myslím si, že raz už ma tak dokúrili na meste, fakt. Zrušiť a zrušiť, neviem, čo by tu bolo, asi a to bývalo. Kvôli čomu? Ja som tomu celkom nerozumela, prečo také snahy boli, ale bolo to strašne, neviem to ani pomenovať, ale chceli zrušiť. Tak som zobrala všetkých učiteľov, spravili sme si poradu, vysvetlila som, čo je vo veci. Hovorím, musíme sami za seba zabojovať, musíme to na mestskom zastupiteľstve normálne si obhájiť, vysvetliť a dať do poriadku. A naozaj sme išli všetci učitelia na mestské zastupiteľstvo, sadli sme si tam, no a ja som proste, takto lietali vety medzi mňou a týmto, lebo bolo sa treba zastať a bolo mi jedno, ako to skončí. Ale bolo treba otvoriť ústa, za dobrú vec sa musí človek vedieť, nemusí sa, ale je dobré, keď to spraví. A potom sa mu ľahšie dýcha. Lebo urobil som preto všetko, čo som mal urobiť. A už žiaľ nemám všetko v svojej moci. Ale počuli i ostatní, zastali sa, predpokladám, pretože Zuška, no už a teraz vďaka pánu primátorovi musím poďakovať. Som veľmi vďačná. Jeho prístup bol vždy super, ultra extra. Takže toto som veľmi vďačná. Lebo nie vždy to tak bolo. Nevždy to tak bolo. A čo by ste popriali Zuške do budúcna? Ja by som jej popriala veľa talentovaných deciek, veľa vynikajúcich, skvelých odborníkov, učiteľov. Prajem, aby naozaj to dobro, ktoré sa tu začalo tak tvoriť, tie medziľudské vzťahy, ktoré sa začali tvoriť, aby to neupadlo. Aby každého to, že tu chodil, že tu strávil tých pár rokov, alebo možno aj týždňov, ale že proste, že mu to niečo do života dalo. Že ho to posúvalo ďalej, alebo mu bude aj pomáhať sa posúvať v rôznych ťažkostiach. Hej? Pretože muzika, ani hudba, ani čokoľvek umelecké nie je bez námahy. To si musí každý uvedomiť. Vyžaduje to nielen talent, ale vyžaduje to aj to, že sa postavím k tomu, alebo sadnem si a používam hlavu, používam celé telo na to, aby som niečo dosiahol. A je to o tom, že niečo dosiahnem a rastiem ako človek. To je dôležité. To si dneska málo kto uvedomuje. Že deti nie sú nástroje, takéto bábočky, ktoré takto budeme furt posúvať do 65 rokov, kým nejde na dôchodok, ale proste, že treba im dať ten základ. A bez toho to jednoducho nemá nič zmysel. Nemá nič zmysel. Ak nedávam, ak sa ja nevyprázdňujem a nedávam nič zo seba a neposúvam a nechcem pomôcť, tak na čo som tu? No. Takže ja by som toto škole popriala, aby bola, aby vydržala, aby sa stále zdokonalovala, aby mala vždy dostatok kvalitných, vynikajúcich, dobrých učiteľov, oddaných tej práci, ktorú robia. A aby to, čo sa naučia tie decká, aby to bolo pre ich život užitočné. Nie je samoučelné, užitočné. Proste, mne je smutné, tak si zahrám, alebo zaspievam, alebo zapískam, alebo si zatancujem, alebo čokoľvek. Vytancovať sa z toho, vyspievať.
čokoľvek. Prípadne natočiť, neviem čo. Takže toto by som Zuzke fakt priala. Aby mala stále tie dobré podmienky. Lebo potrebuje na to podmienky mať. A sa teším, že je v takom stave, aspoň ako je teraz. A naozaj by to išlo dopredu. Tak, ja si to tak fakt prejem. A teším sa, keď vidím, že zase aký krásny koncert. Chodí tých žiakov, deti sa tešia. Vidím to po koncerte, že idú tváre usmiaté, rodičia spokojní. Je to krásne vidieť, fakt. A myslím si, že o tomto je Zuzka. O tomto. Že treba cvičiť, to je fakt. No, že treba si niečo odobrieť, to je fakt, ale výsledok je, smeruje to, niekam to smeruje. To je dôležité. K takému cieľu. Hej. Dobre, tak ďakujeme pani učiteľka, že ste sem prišli, že ste si dali čas za tú námahu len sem prísť, byť tu s nami. Ďakujem pekne aj ja a s radosťou. Naozaj s radosťou som prišla, s radosťou vnímam tieto priestory. A s vami sa vidíme pri ďalšom diele podcastu.